Zdravím vás, onlineiaci. Volám sa Monika Gaherová a textujem a pomáham klientom online s obsahom, ladiť texty, pripravovať magnety, obsah na siete, príspevky, grafiku tak, aby zaujali ideálneho klienta a klient, aby prišiel, zostal s vami a sledoval vás, kým ho budete baviť. Kto chce študovať, pozývam vás na krátku prehliadku mojej študovne, aby ste vedeli, o čom bude reč celý rok 2025. Prejdeme na web. Na svojom webe počítačpreženy.sk mám kopu rôznych návodov, materiálov zdarma, kurzov, ktoré môžete prejsť so mnou ako s mentorom alebo sami indy. Môžete si tam prečítať rôzne články na tému obsahu, tvorbu obsahu, článkov, postov na siete magnetov. Mám tam aj textové služby pre tých, ktorí nechcú nič študovať, nechcú sa nič nové učiť, ale radi by mali obsah vyladený tak, aby klienta zaujali. Dnešnou témou tohto kratučkého videa je pozvánka do študovne. V študovni sa nachádza členská sekcia. Študovňa je pripravená ako štvorsemestrálne štúdium, teda obsah som rozčlenila do 4 častí na texty, magnet, e-mailing a grafiku. A v rámci každého semestra máme rôzne návody, videokurzy alebo priamo živé stretnutia na Zoome so mnou. Takže každého člena vlastne prevediem, alebo členovia môžu prejsť so mnou túto tému, dostať ďalšie nápady pre svoj biznis alebo spätnú väzbu odo mňa. Do členskej sekcie, keď si zakúpite členstvo, vstúpite cez prihlásiť sa, zadáte svoje prihlasovacie údaje, ktoré vám budú automaticky vygenerované po zaplatení členstva. Na prihlasovacej stránke počítačpreženy.sk/member zadáte svoje prihlasovacie údaje a vstúpite do členskej sekcie. V členskej sekcii sa ocitnete na raz cestníku, kde sa môžete rozhodnúť, prečo ste si do študovne prišli. V študovni máme zónu zdarma, do ktorej má prístup každý, kto sa zaregistruje, a každý mesiac tam vždy na začiatku budú na vás čakať krátke tipy 1, 2, ktoré vám s témou mesiaca môžu pomôcť. Môžu to byť vaše aha momenty, ktoré vám cinknú a vy ich aplikáciou do biznisu že si pomôžete pre svoj biznis. Ďalej tu mám obsah pre členov. Ak máte členský preukaz na mesiac alebo na 3 mesiace, vstúpite cez toto tlačítko, a ak máte zakúpený svoj ľubovoľný kurz, prejdete cez tlačítko Mám zaplatený kurz a vyberiete si ten, ktorý ste si zaplatili. Takže Mám zaplatený kurz vás presunie na tejto stránke nižšie. Tu si vyberáte z kurzov, ktoré sú na predaj. Ak si vyberiete zónu zdarma, tak môžete študovať rôzne magnety alebo krátke návody textov, ktoré v intervaloch dvojtýždňových vytváram pre vás a týkajú sa stále tvorby obsahu, komunikácií v online, tvorby magnetov, textov a grafiky. A tu máte tie mesačné krátke tipy, ktoré si môžete preštudovať a aplikovať do svojho biznisu. Keď ste člen a prešli ste si pre študovať niečo v členskej sekcii, tak kliknite na Som člen a dostanete sa na ďalšiu nástenku, kde sa rozhodnete, prečo ste si prišli. Tu sú tie 4 semestrálne témy, ktoré si môžete vybrať
a kliknutím na ktorýkoľvek obrázok sa preniesiete k téme. Na podstránke, kde sa ocitnete, je vlastne už konkrétna ponuka v rámci témy, aké rôzne mini návody, mini kurzy alebo tipy tu môžete študovať. Keď sa chcete vrátiť na základnú nástenku Som člen, kliknete hore pri svojej fotočke a ste opäť tu. Ak ste si prišli konkrétne pre mesiaca, tak nemusíte nič hľadať ani lúskať tadiaľto. Rovno kliknite na tému mesiaca a tu máte ponuku, čo sa tu deje. Celý mesiac máte k dispozícii návody a minikurzy, tak ako som vám pred chvíľočkou ukázala na samoštúdium a počas toho samoštúdia samozrejme vyskočia na vás rôzne otázky alebo neistoty alebo zvedavosť, čo ešte, tak v rámci mesiaca vždy máme jednu stredu brainstorming. To znamená, že po samoštúdiu si prídete ešte pre ďalšie nápady, ktoré dostanete od ďalších členov študovne alebo od mentora a ďalšiu stredu v mesiaci môžete prísť na mentoring. Mentoring znamená, že už máte tú tému svoju prelúskanú, už máte nejaké nápady a dostanete aj spätnú väzbu, pohľad môj na to, ako to ešte môže vo vašom biznise byť ináč, alebo čo ešte treba doladiť. V rámci mesiaca máme teda vždy jednu tému. Aké ďalšie témy v semestri máte, vidíte tu na tejto nástenke kalendára. V januári teda hľadáme nápady, vo februári budeme z tých nápadov už tvoriť prvý článok a pripravíme ho tak, aby sa stal skvelým magnetom. A v marci tým, že už budeme mať hotový prvý článok alebo nejaký prvý obsah, tak si ukážeme, ako ho zrecyklovať a využiť ho v ďalšom obsahu toho svojho biznisu, tak, aby sme nemuseli tvoriť nič nové, ale využili to, čo máme. Teda ukážeme si spôsob, ako recyklovať už hotový obsah. A nadviažeme na február, pretože tam budeme mať pripravený jeden ďalší článok. Semester o textovaní trvá od januára do marca. Vidíte, že témy na seba nadväzujú a takto je vlastne ladený každý ďalší semester. Vždy začneme, máme teda 3 témy a jedna na druhú nadväzuje, takže oplatí sa vám vstúpiť do členskej sekcie vždy na začiatku semestra, aby ste dostali ucelené know-how k tej jednej téme. Teším sa teda na všetkých, ktorými sa v študovni stretnem. Študujte, pripravujte obsah pre svoj online a nechajte si poradiť mentorom.